ideme sa vúpať do jej brata izby. Takže ticho vidia, hej. Ticho, musíte byť úplne ticho, hej. Mám zatvoriť? Wow, brat, to má úplne úžasný zvuk. Wow. A teraz ideme hľadať veľmi zaujímavé veci, ktoré minule našla Zuzka. Jeho... Čo? Pod postel. Čo nájdeme? Príde? Príde dneska domov. A kedy? Dobre. Akcia sa zatiaľ končí. Hej? Akcia sa zatiaľ končí. A zatiaľ, čo sme našli zaujímavé? Ukážem ti fotku, ako mačky sú oni robia 69. Pozri sa, či mačky psi. Ukáž to do kamery. Mačky robia 69, pozor na to. Chápete to? A pozri, že zrozám! To je sexy. To je, má fotky. Vidíš? Sa mi páčia tieto, to som bola prvýkrát dané. No, teraz, oni. Také zlaté sú celkom v pohode. Toto tričko si zajtra oblíkam. Vidíš? To je sexy. Oh. To je taký psí. Dobre, som ticho. Takže našli sme Tomášové boxerky, nie môjho brata, jej, Zuzkine. Červené. Červené. A boli dosť veľké, na jednom mieste. Roztiahnuté. Vidieť, že mu boli malé. No. To som zistila a pekne zabudol. Začala by som sa fakt rehotať, keby práve teraz prišiel do izby. A vy nás tretia. Bol by incest. Nevšimajte